Milí diváci, dnes dostane priestor skvelý kolektívny šport, ktorý je v Hurbanove silno zastúpený našimi volejbalistami. Boli sme sa pozrieť na turnaj v telocvični základnej školy Konkoliho Tege. Nakoľko sme prekročili práh nového mesiaca a vychutnávame si rôzne benefity, ktoré máj prináša, pozrime sa spolu, ako sa u nás postavil máj a ako oslavili jeho príchod priatelia koní a westernu v parku Hliník v štýle retro. A od koniarov nemajú ďaleko naši lukostrelci, ktorí opäť nesklamali svojim výkonom na pretekoch, kde sme boli prítomní. Prajeme príjemné sledovanie. Zažite s deťmi nezabudnutelný Medzinárodný deň detí s Centrom voľného času v Hurbanove. Príďte sa, milí rodičia, starí rodičia a všetci priatelia Centra voľného času v sobotu dňa 28. mája 2016 spoločne pobaviť a vyšantiť sa do areálu Centra voľného času. V tento deň od 14. hodiny budete mať možnosť užiť si pod moderátorskou taktovkou populárneho moderátora Andreja Wallnera show Jana Kočiša, majstra sveta v cyklotriále, zábavnú show majstra N, ďalej uvidíte Orcok, Inak Čoport, Elán Forever, Sokoliarov, ukážky práce Mestskej polície Hurbanovo, výstroj, výzbroj, ukážky sebaobrany, ukážky práce K9, záchranný systém zo Žiliny. Prezentácia práce príslušníkov policajného zboru Komárno, ukážky práce hasičov dobrovoľného hasičského zboru mesta Hurbanovo. Budete mať možnosť zajazdiť si na detských motokárach, vystúpenie slovenských a maďarských miestnych folklórnych súborov, workshop kreativity Dúháčik, autogramiáda Martina Franceho, športovej osobnosti Slovenska, nafukovacie atrakcie, balóny, hračky. Na maškrtníkov čakajú dobroty, prehľadošov, pečené ryby, klobása, cigánska pečienka, kuracie prsia, plus kofola a iný pitný režim a samozrejme nezabudnutelný skvelý program. Všetci ste srdečne vítaní. Mesto Hurbanovo vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa základnej školy s materskou školou Árpáda Festiho s vyučovacím jazykom maďarským. Lehota na predkladanie prihlášok končí dňa 10.6.2016 do 15. hodiny. Doručiť osobne alebo zaslať na adresu Mestského úradu. O požadovaných predpokladoch, podmienkách a dokladoch sa môžete osobne informovať u magistry Kataríny Valachovej alebo na stránke mesta Hurbanovo. Ten, kto pozná Hurbanovo, vie veľmi dobre, že volejbal je jeho neoddeliteľnou súčasťou. Tento šport sa v našom meste prezentuje vo veľkom, na súťažiach a na turnajoch sa v rôznych kútoch krajiny ozývajú motivačné výkriky tímu z nášho mesta. Winner Team nosí právom toto veľavravné meno, ktoré je opakovane potvrdzované pri získaní rôznych umiestnení. Dobrý deň, prajem. Vítam vás na 6. ročníku Winner Cupu Pohár 23.4.2016 bol vytýčený termín turnaja vo volejbale, ktorý sa odohrával v miestnej telocvični základnej školy Konkoliho Tege v Hurbanove. Turnaj pod názvom Winner Club Cup 2016 bol 6. ročníkom tejto významnej udalosti. Winner Club Cup má u nás tradíciu už 3. rok. Koná sa vždy na jar a na jeseň v roku. Jedná sa o turnaj amatérskych tímov z Nitrianskeho kraja v zostavení Mix. Účasť je na pozvanie, aj kvôli obmedzenej kapacite množstva mužstiev. Pozvané družstvá túto tradíciu držia rovnako už roky. Technia Nové zámky, Verbiers Nové zámky, Golden Team Kolárovo, OZ Cedron Klub Svetoplukovo, Bosorky, Mestská polícia Nové zámky, PGTO Nové zámky, Šaľa.
Každé z družstiev organizuje počas roka aspoň jeden turnaj. Na turnaj bolo pozvaných 8 tímov, z toho Golden Team Kolárovo nakoniec svoju účasť musel odvolať, keďže hráčom do toho niečo prišlo. Zvyšné týmy, PGTO, Verbiers Nové Zámky, Bosorky, Koškári, Cedron Klub Svetoplukovo, Juventusky, Winner Team. Zaujímavosťou je, že bolo prítomné družstvo kadetiek z Nových Zámkov, ktoré sa v majstrovskej súťaži kadetiek Slovenskej republiky pod vedením trénerky Kristýny Svitekovej umiestnili na krásnom 5. mieste. Turnaj začína ráno o 8.30 v športovej hale základnej školy Konkoliho v Hurbanove. Turnaj otvorila príhovorom pani primátorka mesta Ildikóba Šternáková. Pravidlá upresnil Marcel Vereš a Jozef Vanko sa poďakoval mestu Hurbanovo, Petrovi Tyringovi, Zoltánovi Šestákovi, ktorí turnaj podporili. O atmosfére na turnaji asi veľa netreba hovoriť, tá bola tradične vynikajúca, veď sa o tom nakoniec presvedčíme pri sledovaní záberov. Primátorka mesta je právom hrdá na hurbanovských športovcov, ktorí naše meno reprezentujú svojim výkonom a účasťou na rôznych akciách, často bez plného vedomia toho faktu, ako svojim konaním dopomáhajú k tomu, aby bolo Hurbanovo v podvedomí. A to je tá prirodzená cesta k vytvoreniu dobrého mena, ktoré sa rokmi zafixuje do histórie. Volejbal je aj symbolom spolupatričnosti, ktorá sa v dnešnej dobe vyznačuje absenciou a náprava je len v našich rukách. Keď ste dostali chuť spoznať tento druh športu a máte vôľu podporiť našich reprezentantov, na najbližšom turnaji určite nemôžete chýbať. Tento trval od 8 rána až do neskorého večera, poslední odchádzali o 10. No čo k tomu povedať? Spotení a vyšťavení hráči sa postarali o celodenný adrenalín a zábavu, za čo im zo srdca ďakujeme. Svoje miesto si tvrdou trinou vybojovali tieto družstvá. Na prvom mieste skončilo družstvo Verbiers Nové Zámky, druhé miesto získalo Cedron Klub Svetoplukovo a na treťom mieste skončil Winner Klub Hurbanovo. Počas celého dňa boli pre hráčov aj návštevníkov servírované švédske stoly s vynikajúcimi domácimi pomazánkami, bohatou zeleninou oblohou, rôznymi salámiami, s kávou, čajom, kofolou, vínom a podobne. Jedla bolo bohate, nikto nezostal hladný. Vďaka patrí organizátorom, sponzorom a všetkým, ktorí sa zapojili do realizácie a prispeli k tomu, aby bol tento krásny kolektívny šport aj týmto spôsobom propagovaný. Sledujem vaše aktivity na infokanáli a som strašne veľmi rada, keď vidím, že aké úspechy dosahujete, ako sa pekne schádzate. A som osobitne rada, keď vidím, že kolegovci sa umiestňujú na dobrom mieste, na nejakých popredných. To osobitne si zaslúži pochvalu. No a ja z mojej strany vám podporujem tieto aktivity, je to veľmi dobré, je to veľmi dobrý spôsob, veľmi dobrý druh a charakter činnosti, ktorú sa podporujete. Určite vás podporujem a dnes okrem mojim kolegom prajem vám všetkým veľmi dobré úspechy. Na úvod by som chcel povedať pre nás všetkých, že sa nám zrazu to podarilo v decembri založiť občianske združenie Winner Klub Hurbanovo, respektíve presnejšie záujmové združenie športu Winner Klub Hurbanovo. Takže pevne veríme, že sa nám bude dariť naplňať ciele tohto športového klubu v tomto meste, že budeme dobre reprezentovať toho ducha športu, ducha zdravia, alebo ducha jednoducho radosti, ktorý so športom a s kolektívnym stretávaním prichádza. A tiež sa tešíme na budúcu spoluprácu, aj súčasnú aktívnu spoluprácu s mestom Hurbanovo, ale aj so všetkými pridruženými organizáciami.
máje boli známe už v antike. Staroveké národy dávali pred 1. májom na domy stromčeky ako ochranu pred zlými duchmi a chorobami. Májová zeleň ako magický prostriedok vyjadrovala želanie poľnohospodárov, aby ich úroda mala silu a dobrý rast. Máj vtedy predstavoval mladý stromček, najčastejšie smrekový, jedľový alebo brezový. V slovanskej kultúre sa máje stavali z dôvodu hojnosti a dostatku plodov a krmiva a odtiaľ bol už len krôčik k významu, ktorý sa najčastejšie skľoňuje v dnešnej dobe. Staval sa pred domy, v ktorých bolo dievča súce na výdaj. Krivý alebo nepravidelne rozkošatený strom bol hanbou pre dievča aj pre darcu. Mládenci s muzikou šli do každého domu, pred ktorým stál máj a v tanci vykrútili dievča i všetky ženy v dome. Tanečnice ponúkali pálenkou a vyberali peniaze za máj. Stavanie mája sa každoročne realizuje aj v Hurbanove na námestí Konkoliho, kde si pomocou našich dobrovoľných hasičov našiel miesto aj tento rok. Nezabudnite ho teda obdarovať zaslúženým pohľadom. Nadišiel máj, máj lásky čas. Príroda sa prebúdza, stromy sa obliekajú do svojich najkrajších šiat, všade sa rozlieha hlas vtáčikov. Rozkvitá čerešňa a zaľúbené páriky si pod ňou venujú svoje bosky. Avšak slovo máj symbolizuje aj strom, ktorý bol výrazom víťazstva jary nad zimou, života nad smrťou, symbol obnovujúcej sa prírody. Takmer u všetkých národov bolo zvykom nosiť máje na začiatku jary v slávnostnom sprievode po dedine za spevu piesní a pri tanci prejavujúcom radosť. Máje sa rozlične ozdobovali, najmä pestrými stužkami. Na Slovensku ich stavajú ako okresané a ovenčené stromy mládenci v predvečer 1. mája pre tie domy, kde je vydaja súca dievka. Dnes sa stavajú najmä spoločne, na námestiach dedín či miest. Spoločný máj tak symbolizuje zdravie pre všetky dievčatá a ženy obce a tým oslavuje tieto nositeľky života. So stavaním májov sa dodnes spájajú aj následné zábavy, majálesy, ktoré sa konali po stavaní mája. Nebolo tomu ináč ani v Hurbanove, v mestskej časti Bohatá. Pričinili sa o to členovia a sympatizanti občianskeho združenia Priatelia koní a westernu, ktorí v predvečer prvomájových osláv pripravili pre obyvateľov mesta podujatie pod názvom Stavanie mája v retro štýle. Z ich iniciatívy sa v predvečer 1. mája naplnil park hliník deťmi, mladými i staršími obyvateľmi, aby si spoločne zaspievali, zatancovali, zaspomínali na časy, ktoré sa so stavaním mája spájajú. Úvod programu sa niesol v ľudovom tóne. Vystúpili v ňom Natália zo súboru Zámčan Nové zámky, speváci a hudobníci z folklórneho súboru Belle pri základnej školy s materskou školou Arpáda Festiho s vyučovacím jazykom maďarským Hurbanovo a prvú časť programu uzatvárali hudobníci folklórneho súboru Veselá muzika Nové zámky. Prítomní diváci výkony umelcov odmenili veľkým potleskom. Nasledovalo spoločné zdobenie obrovského mája. Tu sa svojej úlohy veľmi dobre zhostili deti, ktoré obvešali májový strom množstvom pestrofarebných stužiek. Netradičným sa stalo aj samotné stavanie mája, o ktoré sa postarali kauboji a členovia občianskeho združenia Priatelia koní a westernu. Nasledovalo spoločné spievanie i tancovanie pod taktovkou hudobníkov z veselej muziky. Pre deti, ale aj ďalších záujemcov, boli pripravené prehliadky historických vozidiel. Kto sa odvážil, mohol sa aj povoziť.
Mnohí návštevníci poňali tento retrodeň aj štýlovým retro oblečením. Nechýbali copíky, mašle a pukačky vo vlasoch, biele podkolienky, baretky, šušťaky, ako aj ďalšie oblečenia pripomínajúce roky dávno minulé. Podstatným symbolom boli aj pionierske šatky, hudba pripomínajúca Spartakiádu či programy z televízie spred 30 rokov. Postarané bolo aj o chuťové poháriky návštevníkov. Osviežiť sa mohli v retrobufete, pochutiť na tradičných párkoch, klobáske, pečenom mese, ale aj na cukrovinkách, obrovských palacinkách či cukrovej vate. Nechýbali ani podpultové banány s originálnym podpisom Fidela, ale aj knižky z predrevolučného obdobia, ako aj nástenka plná odznakov pripomínajúcich časy pionierske. Večer po zotmení sa zapálili všetky lampáše a lampióny. Deti v sprievode dospelých sa pustili na lampiónový sprievod ulicami Bohatej. Oheň lampiónov symbolicky posilňuje ducha jary, odháňa zlé sily a prináša s prichádzajúcou jarou zdravie a šťastie. Zábava návštevníkov pokračovala do neskorých večerných hodín. Podujatie sa vydarilo a už sa všetci tešíme na druhý ročník tzv. Retro Majálesu. Vďaka patrí všetkým, ktorí sa pričinili o úspešný priebeh podujatia a zabezpečili obyvateľom mesta príjemné a netradičné strávenie predvečera 1. mája. My ako priatelia a členovia občianskeho združenia Priatelia konia Westernu sme sa rozhodli túto tradíciu obnoviť. Všetci tí, ktorí pomáhali a možno ešte ďalší, ktorí z určitých dôvodov neprišli sem, stoja tu pred vami v retro oblečení z toho dôvodu, aby sme si pripomenuli krásne tradície, ktoré sa spájali s 1. májom. Ďakujem pekne a poprosím teda Natálku. Na cinčatá, na šumné, cingilingi bom bom bom, najnechodá,
Thank you.
neviem, či niekto má nejakú tajnú flašku, že aj nejaké flaše sa zvykli zavesovať na máj, takže uviazať. Detičky, poďte sem a poďte nám viazať stužky na náš máj. Bol taký, že vlastne jar zvíťazila nad zimou. My celý týždeň sme trpli, že teda aké bude počasie dneska, ale Pán Boh stojí pri nás a teda to počasie nám vyšlo. Dúfajme, že teda tie škody na záhradách, na úrodách nebudú také veľké a tento maj bude symbolizovať, že jar prichádza a za jarou príde leto a budeme všetci šťastní a spokojní. Máje prinášali aj zdravie pre všetkých, takže tento strom bohatej nielen šťastie, ale aj zdravie, aby všetkým priniesol. Samozrejme po postavení mája, alebo počas postavenia mája nám bude hrať ešte veselá muzika, túto chlapci budú hrať, takže ja sa odmlčím a budeme počúvať teda hudbu. Betka, ale musíme... Kamerujte nám, Máme tam stánky a večer o 20. o 8. večer lampy. Thank you.
Dievča, bazalička, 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 červená je bazalička, bazalička, bazalička. Thank you.
Takže ideme, odháňame všetky ježibaby, čarodejnice a mosorky, ktoré sú tu v tomto parku, s týmito našimi lampášikmi, lampiónmi, takže ideme okolo parku. Preteky šikovnosti v ľukostrelbe sa konali 23. apríla. Dobrá nálada Hurbanovčanov je už samozrejmosťou, neprihliadnúc na pochmúrne počasie, veď vietor sem, vietor tam, kade sme sa pozreli, sme videli cieľové tabule, vystreľujúce ľuky a usmievavých, radosných ľudí na žigofarme, kde sa zrodili nové známosti a priateľstvá. Súťažiaci prišli z rôznych miest a obcí, ako Ekel, Zlatná, Pribeta, Svodín a samozrejme nemohli chýbať ani pretekári z Hurbanova. Výsledky sa vyvinuli nasledovne. Kategória deti, prvé miesto Tünda Vitáloš, druhé miesto Árpád Cilink, tretie miesto Matej Guláš. Kategória junior, prvé miesto Tomáš Kosina, druhé miesto Bence Noť Hej, tretie miesto Agneš Vitáloš. Kategória ženy, prvé miesto Andrea Sabo, druhé miesto Aniko Kováč, tretie miesto Jolán Pápež. V najviac zastúpenej kategórii muži, prvé miesto Norbert Stifner, druhé miesto Attila Sabo a tretie miesto Peter Leckéši. Medzi seniormi získal prvé miesto Rudolf Michalčík, druhý bol Imre Čontoš, a na treťom mieste skončil Dežo Horváth.